6. a 7. júla sa na letisku v Holíči uskutočnil už 11. ročník modelárskej súťaže rádiom ovládaných modelov vetroňov s elektrickým pohonom kategórie F5E. Podujatie, zaradené do seriálu Eurotour, pripravili členovia modelárskeho klubu pod vedením predsedu Petra Karnoša. Spolu s ním prišli v úvodný deň otvoriť súťaž a pozdraviť účastníkov primátor i náčelník aeroklubu Holíč. Z pôvodne prihlásených 94 pretekárov organizátori privítali 85 súťažiacich zo Slovenska, z Českej republiky a ďalších 6 európskych krajín a jedného dokonca až z Austrálie. V základnej časti súťažiaci absolvovali 7 kôl. Lietalo súbežne 13 pretekárov, v jednotnom letovom čase 10 minút. Najlepších 14 potom postúpilo do nedeľňajšieho finále, ktoré malo 3 kolá a letový čas 15 minút. Podujatiu prialo aj počasie. Po obi dva dni bolo prevažne slnečno a iba mierny vietor, ktorý priebeh súťaže neovplyvnil. V kategórii juniorov si víťazný pohár odniesol Slovinec Štrafs Daniel Gergič. Iba 14-ročný pretekár, inak syn vlaňajšieho víťaza holíckeho podujatia, sa stal zároveň aj celkovým víťazom tohtoročnej súťaže. Konečné druhé miesto v celkovej klasifikácii obsadil slovenský reprezentant Bohuslav Majerčík. Ako tretí sa umiestnil Tomáš Frak z Poľska. Súťaži seniorov na 60 rokov vyhral český pretekár František Kalivoda. Riaditeľ súťaže Miroslav Minařík na záver vyslovil v mene organizátorov poďakovanie mestu Holíč za finančnú podporu, spoločnosti SMM Holíč za materiálnu pomoc a holíckému aeroklubu za možnosť využitia celej plochy letiska s obmedzenou prevádzkou veľkých lietadiel. Rovnaké poďakovanie vyjadril všetkým, ktorí sa podielali na príprave a bezproblémovom priebehu celého podujatia, pretekárom za ich účasť.